Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, no a dnes to bude konečne haul s oblečením. Tak strašne som sa tešila na toto video. Budete to ale musieť nejako prežiť s mojím hlasom, dúfam, že to nejako prežijem aj ja. Neviem, či je to úplne počuť na tom videu, ale mám nádchu, som chorá, takže mám taký krásny chraplák. Mám tu veci, ktoré mám minimálne už tak 3 mesiace a dlhšie, jednu mám zo včera, ale to je výnimka. Už som dosť dávno nenakupovala, ešte som nerobila ani žiadne také akože jarné nákupy a tak asi to ani celkom v pláne nemám. No a v každom prípade si toho pustíme, pretože je to toho celkom dosť aj tak, i keď za takú dlhú dobu mi to nepríde zase až tak veľa. No ale nechcem, aby toto video bolo strašne dlhé. No a tiež tu mám nejaké veci, ktoré... Mám tu dva svetre, ktoré absolútne netuším, či som vám ich už ukazovala alebo nie. Ale tak dúfam, že nie. A tie už mám fakt dlho. Ako prvé by som teda začala tými svetrami, ktoré som vám spomínala. No a sú to dva svetre, oba sú zo sekáču. No jeden z nich je takýto taký broskyňový sveter, ktorý je teda pôvodne z Lindexu. No a ja som ho kupovala v sekáči, ktorý sa volá Humana. Je to jeden asi z tých lepších sekáčov, kde práve mi tie veci prídu aj celkom drahé. Tento však stál 2 eurá. No a páčila sa mi tá farba. On je taký akoby aj trošičku priesvitný na niektorých miestach, ale nie moc. A teda je taký strašne voľný. Je to síce S-ko, ale je dosť voľný, takže ja som myslela, že ho budem nosiť tak, že si tu prednú časť zastrčím do nohavíc, ale jak to má ten patent, tak sa mi to proste nepáči, keď je to zastrčené do nohavíc. Takže ho nosím len tak proste na doma, na chatu a tak nejako. No a potom tu mám druhý sveter, stade ešte ten takýto ružový, je to asi jediná ružová vec, ktorú mám v šatníku. Je to od nejakej značky Love is Sweet, to neviem, čo je za značku. Potom som zistila, že to nie je žiadne S-ko ani XS-ko, ale že je to z detského oddelenia na nejakých 90 rokov alebo také čosi. No a proste má to trojštvrťový rukav, je to také trochu kratšie a páčia sa mi tu vpredu také tie vykrojené miesta. A tento stál 3,50 myslím si a je tiež z Humany. Teraz tu mám tričko, ktoré mám už tiež veľmi dlho. Je to takéto tričko v takej pieskovej farbe. Je teda z New Yorku. Strašne sa mi na tom páčila tu tie šnúrky vpredu, jak sa to teraz nosí. A práve toto mi príde také, že ani to nemusí byť až tak roztvorené, aby to vyzeralo pekne, keďže nebudeme sa rozprávať o tom, že asi úplne prvne nemá zmysel mať tričko s takým veľkým výstrihom. Má trojštvrťový rukav, je tiež také kratšie, no a mali ho ešte v šedej a v takej burgundy, ale už nemali moje číslo, takže som si musela zobrať to hnedé, ale stálo 5 eur, je veľmi príjemné, páči sa mi taký ten vzor, mne to trochu pripomína kuchynskú utierku, jak to má na sebe také tie pasiky, páči sa mi nosiť kuchynské utierky. Teraz tu mám dvoje náušnice, oboje sú z CAčka, od značky Six. Jedny sú takéto, sú tu také strieborné vtáčiky, asi lastovičky, ružové kvetinky a biele ružičky. Tieto stáli 5 eur, no a strašne sa mi páčia, sú také sweet, také romantické. A druhé sú tu takéto, ktoré stáli 7 eur, tieto boli teda mega drahé, znova zo Sixu a z CAčka, teda keďže Six tu inde nemáme. A tu sú zase také kvetinky, potom také kamienky a tieto posledné sú podľa mňa absolútne dokonalé. Sú to také akoby, neviem, slzičky, ale sú strašne krásne. Druhú vec, ktorú som si kúpila v Rakúsku, je takéto úplne obyčajné basic čierne tričko, náteľník, na ktorom sa mi strašne páčila tá čipka tu dole a tu okolo tých ramien. Tiež sa mi páčilo, že to vôbec nemá výstrih. Akurát, že budem musieť vymyslieť, ako podprsenku potom nosiť, pretože keď mám normálnu podprsenku, tak to vám tie ramienka proste ide vidieť. No a je to tiež z detského oddelenia, toto je na 140 cm. A je to značka, o ktorej netuším, ako sa číta. A nepamätám si už ani, ako sa volal ten obchod. Toto tričko ma ale stálo 5 eur, čož mi príde celkom dosť na obyčajný basic tričko.
ale je z biobavlny. No a keďže v Rakúsku ani v Bratislave, keď sme boli na výlete, som si toho moc nekúpila, tak som potom zašla ešte v Trnave do Arény, no a tam som si kúpila pár vecí. Pobehala som teda celý Talivel, ktorý je asi môj najobľúbenejší obchod, no a tam som si nakoniec kúpila len takýto náhrdelník, ktorý stal 2 €. Je taký trojitý, tu dole má lapacno, ktoré ja úplne milujem. Tu má také strapčeky s gorálkou a ešte tu hore má takú zvláštnu srandu. No a vyzerá strašne pekne, práve som si hovorila, že by vyzeral úžasne k obyčajnému basic šedému tričku. No a tak som zašla do H&M, kde ale tie trička z basic kolekcie sú neuveriteľne drahé, tak som nakoniec zašla do Reserved. V Reserved som zohnala 2 basic trička. Jedno z nich je takéto s 3/4 rukávom. Tu dole má taký patent, ja si to teda buď zastrčím do nohavíc, alebo si to nechám voľné. Je teda také trochu priesvitné, na to, že je to XS aj dosť veľké, ale veľmi príjemné. Ja potom nosím taký čierny podprsenkový pás a keď mám high-waisted nohavice, tak není vidieť moc toho z brucha, skoro nič. Teda toto ma stalo 3,50 do 4 €, tak nejako. No a je veľmi príjemné, je také akoby žíhané tá farba, i keď je také trošku umelšie, že sa som trochu viac potíte, ale zase je také tenké, takže to vyrovnáva. No a druhé šedé tričko mám stade tiež, je to úplne basic tričko, ktoré ma stalo 2,50, myslím si. On má takú kapsičku, je také celkom dlhé, tu dole má také maličké rozpárky. Ja to teda nenosím takto, ale vždycky si na boku spravím taký uzlík, možno to aj vidíte, že tu je to aké to kráva požula. No a krásne sedí, je veľmi príjemné, znova také tenké a s tým náhrdelníkom vyzerá božský, ja som to vedela. Dnes som si tiež ešte kúpila topánky, ktoré ste už mohli vidieť, sú to takéto obyčajné členkové čierne čižmy, ktoré sú ozvláštnené len tou prackou tu a tu takým zipsom. Jediné, čo mi na nich vadí je, že sa trošku odliepajú a že tu ten zips akoby vyšucháva tú farbu stade. Takže neviem, ale strašne sa mi páčia, rada ich nosím, odkedy som si ich kúpila, nosím ich asi non-stop, takže by ma mrzelo, keby ich musím ísť dať reklamovať. Kúpila som ich u Baťu, stali ma 25 €, bol teda v akcii, mali koženú stielku, ja som si do toho ešte kupovala koženú vložku, na zip sa normálne potom zapínajú tu z tej vnútornej strany. Sú veľmi pohodlné, páči sa mi, že sú také vyvýšené, i keď nie sú na opätku, takže ste vyššie, ale pritom nemusíte mať nejaký zabíjacký opätok. No a potom tu mám ďalšie 2 veci z Talivailu. Prvou z tých vecí je toto čudo, je to takáto znova burgundy vesta, taká dlhá, má tu váčky, ktoré sú ale totálne fake, sú to len také tie chlopne a váčok tam teda nie je, je to taký veľmi padavý, rozvliatý, taký elastický materiál. Pôvodne stála 30 €, už vtedy som si ju chcela kúpiť, ale 30 € sa mi za ňu nechcelo dávať a počkala si ma do zľavy, kde stála 15 €. No a jediné, čo ma na tom irituje, je fakt, že včera som ju mala prvýkrát na sebe a neviem, či to vidíte, ale tu na boku sa to totálne vyžmelkovalo, keď som vlastne takto držala kabelku alebo keď som si ju dala na rameno, takže budem musieť vyskúšať žiletkovú metódu, aby som to stade nejako dostala. Vážne ma irituje, že sa tak strašne žmolkuje, čakala som to, ale nie až takto brutálne, takže budem musieť niečo vymyslieť. Inak je strašne krásna, vyzerá krásne k obyčajnému čiernemu náteľníku a keď na to dáte ešte koženú bundu, tak je to top. No a potom mám v Talivailu ešte jednu vec a sú to takéto košelové šaty, ktoré sú také kockované, také čierno, šedo, akoby krémové, majú tu normálne v páse šnúrku. Jediné, čo ma na nich irituje, je, že toto majú strašne také pevné, takže si to musím dať nadlakeť, inak by som nezohla lakeť a to si myslím, že mám celkom akože chudé ruky, že v tom ten lakeť nezohnem. Má to tiež aj váčky, no a ja som strašne malinká, ja mám len 159 cm, takže tieto košelové šaty sú úplne ideálne, pretože sú mi tak, proste neviem, do polky stehien, že ich môžem nosiť aj len so silonkami, bez siloniek, len ako šaty nemusím potom nosiť leginy a nevyzerá to nejak šialene, že by to bolo proste len krátka košela. A tie ma stáli 10 €. Inak tiež pôvodne stáli 30, čo mi prišlo úplne šialené. Talivel je síce môj najobľúbenejší obchod, ale tie ceny tam aj totálne šialené. No a potom tu mám posledné 2 veci. Jednou z tých vecí je takýto kardigán z Kiku, ktorý má taký celkom zaujímavý strih.
Je taký akoby obdĺžnik. No má krásne farby, je taký bielo-modro-tehlový, je krásny, stál 11 eur. Kik mám ja celkom rada, pretože tam predávajú veci, ktoré idú s módou, ale zároveň sú oveľa lacnejšie, ako keby si takú vec chcete kúpiť v H&M alebo niekde inde. No a ja som práve tento sveter videla vo výklade a hovorím si, že ježiš, ten je krásny, ten je taký nádherný. A moje mamine sa tiež páčil, na druhý deň prišla, že aha, čo som si kúpila? A ja že, OK, musím ho mať. Tak som si ho išla na druhý deň kúpiť aj ja, takže sme teraz dvojičky, ale strašne sa mi páči. Ja tieto kardigany nosím non-stop, takže ja ho určite využijem. No a úplne poslednú vec tu mám zo včera, po ktorej som už dávno túžila. Je to takéto obyčajné čierne vrecko na chrbát. Nikdy som si nemyslela, že prepadnem tomuto trendu, ale keď idem len na nákup alebo za priateľom a chcem sa obeť športovo, nech si tam vyvlačiť kabelku, tak som chcela obyčajné proste takéto čierne vrecko, ktoré môže ísť ku všetkému. Je z New Yorkeru, ako môžete vidieť, stále má 7 eur. Je také kožené, len tu na boku má taký akoby hadí vzor. Podobné mali aj v pánskom oddelení, toto malo taký nejaký nápis. No a tak som sa rozhodla pre toto. Vnútri má ešte také vrecko, kde si môžete dať kľúče, aby ste to potom nemuseli hľadať. Najskôr som si chcela kúpiť značkové vrecko, ale boli strašne drahé, stáli od 11 do 15 eur. Ale prišli mi nekvalitnejšie ako toto, takže teším sa, keď si ho budem môcť konečne zobrať. No a to už by bolo z dnešného videa všetko. Možno to nakoniec ani nebolo až také dlhé, dúfam. Uvidím, ako sa mi to podarí postrihať. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite nezabudnite dať like. Ďalšie video už by mohlo byť znova nejaké outfitové, nejaké jarné, už keď je tá jar a už je teplejšie, až sa z toho tešíme, tak by sa patrilo aj nejaké také video. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu, takže zatiaľ ahojte!